Slon africký je najväčší suchozemský cicavec na svete a dokáže vážiť až 6000 kg. Slony majú vynikajúci zmysel pre rodinu a často žijú v utajených skupinách s vlastnými mláďatami. Slony majú obrovské kly, ktoré im slúžia na obranu a tiež na získavanie potravy. Slony sú známe svojimi silnými hlasmi a dokážu vysielať zvuky počuteľné na veľké vzdialenosti. Vek slona môže dosiahnuť až 70 rokov, pričom starší jedinci sú považovaní za múdrych a skúsených. Slony majú veľmi silné sociálne väzby a vytvárajú si blízke priateľstvá s ostatnými slonmi vo svojej skupine. Slony sú známe svojou vysokou inteligenciou a schopnosťou učiť sa z minulých skúseností. Slony majú veľmi rozvinutý zrak a dokážu vidieť široké spektrum farieb. Slony sú známe svojou schopnosťou prispôsobiť sa rôznym biotopom a dokážu prežiť v rôznych podmienkach. Slony sú vynikajúci plavci a dokážu preplávať široké rieky bez námahy. Slony majú vynikajúci čuch a dokážu cítiť vodu na vzdialenosť niekoľkých kilometrov.